Sú ľudia, ktorí si myslia, že rok 2025 pre XRP bol ľudí. Áno, nie je to vtip, takíto ľudia naozaj sú. Rok, v ktorom sme dosiahli historické maxima a uzavreli partnerstva, o ktorých by väčšina kryptoprojektov nemohla ani snívať. Preto v tomto videu analyzujeme, čo stalo s XRP v roku 2025, ako sa správala cena, trh a inštitucionálna adopcia a čo môžeme očakávať v roku 2026. V podstate všetko, čo potrebuješ vedieť na to, aby si v roku 2026 mohol niečo zarobiť z XRP. Ešte predtým, než začneme, pridaj sa do mojej Telegram komunity. Každý deň tam uvidíš moje analýzy a nejaké obchody. Klikni na odkaz v popise a pridaj sa. A poďme na video. Náskok k cene XRP dosiahlo historické maxima, približne $3,50 v júli, podporované rally spôsobené inštitucionálnou adopciou a strategickými kapitálovými tokmi. Z týchto maxí nasledovala výrazná korekcia až na $1,85, čo ukazuje, že aj silné projekty si musia vydýchnuť po tých ziskoch. Momentálne XRP konsoliduje, pohybuje sa okolo $1,90 až $2 s pevným supportom na $1,85 a okamitou rezistenciou na 2 až $2,28. Objem je stabilný s inštitucionálnymi vstupmi pri poklesoch a miernou distribúciou počas vrcholov vysokej volatility a čo je dôležité, pullbacky rešpektovali kľúčové úrovne, čo odráža zrelosť a konsolidáciu, nie iba hype. Čo sa týka inštitucionálnej adopcie, banky a fondy v tomto roku zvýšili expozíciu voči XRP vďaka regulovaným finančným produktom a ETF naviazaným na XRP. Právna jasnosť a regulačný pokrok v tomto zohrali kľúčovú úlohu, pretože znížili rizika a umožnili inštitucionálnemu kapitálu bezpečne vstupovať do trhu. A zásadne boli aj reálne use case. Na rozdiel od iných kryptoprojektov sa XRP používa na cezhraničné platby a vyrovnávanie finančných tokov, čím vytvára dlhodobo udržateľný dopyt. Pokiaľ ide o vzťah s Bitcoinom, ten je stále prítomný, no XRP vykazuje relatívnu nezávislosť, pretože jeho inštitucionálna adopcia vytvára vlastný support. Vládu liquidity, bedryby a inštitucionálne fondy určujú zóny supportu a rezistencie, čím vytvárajú kontrolované pohyby a obchodné príležitosti. Počas celého roka sa špičky dopytu zhodovali s novými partnerstvami, aktualizáciami siete a inštitucionálnymi správami, čím vznikali zaujímavé vstupné body pre traderov aj dlhodobých držiteľov. Aký záver si z tohto môžeme vyvodiť? Korekcie nie sú slabosť, ale úprava likvidity po historických maximách. Aktuálna konsolidácia naznačuje, že 1,85 až $2,28 sú zóny inštitucionálnej akumulácie. Cenová štruktúra a adopcia ukazujú, že XRP je pripravené na potenciálne pohyby nahor, ak sa udrží prielok kapitálu a reálne partnerstva. Pokiaľ ide o cenu, môžeme sa, ako je zrejme, stretnúť s tromi možnými scenármi. Základný scenár, konsolidácia medzi 1,85 až $2,50, využívanie pullbackov na strategické vstupy. Biči scenár, udržateľné prerazenie $2,28 s inštitucionálnym flow môže poslať XRP na 3 až $3,5 najmä po nových oznámeniach bankovej adopcie. Rizikový scenár, ak dojde k prerazeniu $1,85 s objemom, môžeme vidieť korekcie smerom k 1,50 až k 1,60 a keď inštitucionálna báza obmedzuje prudké pády. Kľúčové faktory, ktoré treba tento rok sledovať sú nové partnerstva s bankami a fintech firmami, aktualizácie siete, aktívne využívanie v platbách a DeFi, inštitucionálny kapitál vstupy a výstupy na kľúčových úrovniach, regulačné udalosti, ktoré môžu ovplyvniť dôveru veľkých investorov. Všetky tieto informácie sú fajn, ale ak ich nevieme aplikovať, sú nám na nič. Preto ti vysvetlím, čo by som mal robiť, aby si z toho profitoval. Používaj supporty a rezistencie na plánovanie vstupov a výstupov. Sleduj pullbacky v zóne inštitucionálnej akumulácie pre možné long pozície. Zostať informovaný o partnerstvách a inštitucionálnych oznámeniach, pretože XRP na správy o reálnej adopcii reaguje veľmi silno. Zváž správne riadenie rizika stop-lossy, aj keď inštitucionálna báza poskytuje relatívnu stabilitu, volatilita tu vždy je a vždy bude. Rok 2025 bol pre XRP zrelosti a konsolidácie, historické maxima, kontrolované korekcie a reálna inštitucionálna adopcia. Rok 2026 sa črtá ako rok strategických príležitostí s jasným konsolidačným pásmom a potenciálnymi impulzmi, ak sa udržia inštitucionálne toky. Pre traderov a investorov čítanie úrovní, cyklov a správ bude kľúčom k zarábaniu peňazí na XRP. Zhrnutie, XRP nie je hype. Sú to reálne peniaze v pohybe, matateľná adopcia a skutočné príležitosti pre tých, ktorí vedia čítať trh. Ako ja sme sa tu v XRP a môžete sa pozrieť v rýchlosti, momentálne sa nachádzame na cene $1,90 a vidíme, že tento support nás pekne podporil, to sa dali brať longy alebo prípadne dokupovať. A čo by som očakával teraz? Očakávam jemný crash na Bitcoine. Čo sa môže stať je, že môžeme otestovať túto hranicu, ale podľa mňa tuto príde zamietnutie a opäť budeme testovať tento support. Prípadne môžeme ísť nižšie, takže zatiaľ s nákupami XRP by som počkal a počkal by som si na tento support a keď nie, tak by som dokupoval nižšie
A samozrejme toto môžeme prebrať potom na nejakom livestreame, ale momentálne by som čakal na tento support, ako zareaguje. Prípadne by som si ešte nastavil neskôr limitku na tejto úrovni, ale samozrejme najprv musím vidieť price action, ale najprv chcem vidieť ťuknutie na tejto rezistencii, čiže tu by sa dal hľadať nejaký short s veľmi úzkým stop lossom a take profit na tento support. Toto je moja taká stratégia, ktorú by som teraz dosledoval. Teraz by som hľadal vstup do shortu a take profit na tento support, stop loss niekde na $2, 5 alebo 6, aby sme mali dobré risk reward ratio. Toto je základ tradingu, aby sme mali trady vždycky aspoň nad 2,1 risk reward ratio. Ak sa chceš pridať do mojej komunity a vidieť moje obchody alebo analýzy, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti nešiel žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.